Vítajte, milí diváci! Vítam vás sú ďalšie videá z hry Teamfight Tactics! Ja chcem Leblanku! On si myslel, že ju má tento... Čo to je pre boha za zviera? Leblanka je moja, chápeš, kamoško? Dám si ho tu trocha tičie. Samozrejme, toto je set 2, milí diváci, pretože tu je Leblanka, myslím, že predtým nebola v sete 1, takže treba si to pomenovať správnymi menami, ale ja to dám aj do názvu videa. Usuniem habarku. A to má krásnu čejnu Leblanúčka moja. Pozrite sa, krásne dokáže auto atakovať. Ona prehrá. Kamže neprehrá? Á, neprehrá určite. Dostali sme za to... Dostali sme za to Jaxa. Okej, okay, Jack sa vôbec nechceme. Ale Vladimíra by sme mohli chcieť, lebo je tiež mage. Takže budeme mať dvoch mageov. Mage robia čo? Aha, majú celkú šancu, že budú mať double cast. Dokonca tam je aj Veigar, Brand. Je tam aj Taliach a Syndráčka. Dobre, si to takto. Možno by sme mohli niečo iné postaviť. Asasínov napríklad. Bo Leblanka je tiež asasín. Ale Zed sa veľmi ťažko dostáva v tejto hre. Takže nie je veľká pravdepodobnosť, že dostanete Zeda. To je dosť blbé. Počkaj. Ako môžeš mať 6 asasínov, keď ich je len 5? Teraz som to nepochopil. Máš mať dvoch alebo čo? Máme celkom nábeh na predátorov. Môžeme to tu na chvíľku vymeniť. Budeme mať tzv. Predátorský tím. Do akcie. Predátorov sme už hrali. Ale tak... Keď sa nám to tu zadarmo ponúka... Prečo by sme neposlali do akcie samých predátorov, milí diváci? Vítajte samozrejme na tomto špeciálnom videu. Keď tu máme vlastne Drakea, tam si môžeme dať našich posluhovačov. Toho Drakea. Oh, môžeme mať Guardian. Angel. Ha. To je ako nejaké španielské meno. Skarner. No nič, tak asi mageom nejdeme. Keď máme dvojkového Skarnera, nemá to zmysel. Máme Varvika. A predáme toto. By som možno išiel Bladebusterom, možno toho Yasua tam pošéfiť nejako. Cloudov? Cloudi robia čo? Majú veľkú šancu na dodge. Toto červené miesto robí čo? Zvýšený attack speed, to si môžeme dať takto. To si ho takzvané zaštítujeme, aby sa na ňo nikto nedostal. No, tento týpek na to využíva Kindredu. Čo on dal Yasuovi hen ten item? Aby Yasua, poď. Čo si spravil? Skarner! Sklamal si ma, kamoško. Skarner ma hodne sklamal teraz, milí diváci, ako? To čo spravil ten Skarner? Mi voňajú prsty. Pre koľko som si vyval hlasy, neviem, či to je vidno. Ten lesk. Musí to byť proste značkový účes. Účes na káčera proste, tak na bok. Á, môžeme mať Varvika, to je ďalší predátor. Akože je mi celkom ľúto, ale musíme ísť tých predátorov. Viac menej, pretože máme dvoch dvojkových. Táto hra ma núti, aby som chodil dokola to isté. Viac menej, dáme tam teda Yasua. Yasu je dobrý, keď je sám. Čiže dáme ho takto. Aha, už to neplatí. A dvoch Blademasterov keby máme? One additional attack môže mať. Wow, Yasu ho dopredu. Dobre, čo môžeme mať tunak? Berserkera, Deserta, Woodland Druida Neko. Tak, pekne si mu odrizol jeho... absolútne neviem, čo mám povedať, že si mu odrizol. V každom prípade tu tak hodne prehrávame. No,
už neprehrávame a za chvíľku zase budeme. Ó, štít si si dal, hej. Dobre. No ako on mal Redemption? Či som zle videl? V tom prípade dostali sme zase Kukmavíka. To je ešte dvojkový Kukmavo, takto skoro. Môžeme mať Azirov. Jo, zoberieme. Čo by sme nebrali Azira? Berserker Light. Moc tých Cloudov nejako extra nechceme. Ani Poisonov. Možno keby došiel nejaký ďalší Blade Master. Ako dvojkových hrdinov mať takto veľa, to je celkom dobré. Alebo ďalšieho Azira. Vidíš, že musel byť nápad. Ten Yasuo vpredu chudák dostane na prdelku od toho Yasusa. Čo nestrieľaš do tohto? Ulti na rýchlo. Dobre, to vyšlo. Počkej, tí summonery, to je otras. Á, on hrá summonerov. Tulfúcer hrá summonerov. Dobre teda. Pán Tulfúcer si myslí, že ma tu tak bude šikanovať s nejakými samurajskými jednotkami. Nemohli zobrať odtiaľto. Je tam ten Yasuo, teoreticky. No ale toho mi asi nenechajú. A štigli ma pod pazuchou, takže asi budem mať pravdu. Jasné, že mi ho niekto zobral. Nejaký pačmagoš mi ho zobral. A už môžem brať? To kvôli Bíra. Osne. Mám ho ja? Mám ho ja. Aha. Tak zoberieme HPčka so Syndrou. Strašne fair toto koleso šťastia. Podľa mňa by to mali spraviť tak, že proste keď niekde stojíš a vyberáš skôr, tak by si to normálne zakruškoval. Lebo takto je to ešte dielo aj náhody a to sa mi nepáči. Že tam je ešte aj náhoda dostupná v tom výbere všetkého. Zahryznem si do pery. Chcem predať tú Syndru. Dobre. Môžeme si dať level a môžeme tam dať toho Azira dozadu. Asi nám moc nepomôže, že? Vôbec. Táto formácia je veľce zaujímavá. To je tzv. Osamelý vlk 1-2. Formácia záchrany. Kukmava sa to volá. To je tzv. Formácia ústretový killer. Ó, tento má tiež Kukmava. Zaujímavé. Oj, Azir ich tu bude zo zadu šúpať. Tu si, ja aj tu si dal oného. Bojačíka dozadu. Á, do prčí, ten Skarner je nesmrteľný. Ten Skarner je hodne nesmrteľný, kamoško, to neviem poraziť. Možno dal ešte aj štít. Toto stačí mu dať jeden turnmail a už to je koniec. Koniec hry, kápeš? Kápeš? Ani som nepovedal, že chápeš, ale chápeš. Dobre, najväčší damage. Pretože vonku som sa normálne zlakol a to strom mi tu kýva. Dobre. Teoreticky by sme mohli ísť teraz čo? Máme tu jednou Barvika. To, len tak. Pre istotu. A ináč už nemáme. To chcem možno tých Blade Masterov. Yasuo a hej, to druhé je čo zas? Ja viem, že tam je Sivir. A to štvrté zase neviem, čo je. Že tam by mali byť normálne fotky. Nie takéto. Ja neviem rozoznať, že to tam na mňa vykúka spoza rohu. Tak. Preto sme zabili. Ale to koľko kvetínek na mňa poslali? Dobre, to by sme mali dať. To vidím ako celkom reálne víťazstvo nad Núra 256. Ten si podľa mňa bukol hlavu o klávesnicu, aby si vybral nick na túto hru. Počkaj, teraz pôjdu asi minioni nejaký. My sme potrebovali Blade Mastera, no aj kryštála jedného. Kryštály sa mi nezdajú až tak dobrý. Došla nám dvakrát Syndra. My sme tých Mage'ov troška rozpredali, takže na čo by nám bola Syndra? Teoreticky by bola Ocean a Oceanov tiež nemáme. Bože môj, tak to tu skysneme s takýmto tímom do nekonečna. Pri takomto šťastí.
Ale sme na druhom mieste, takže nemusíme sa obávať nejakých problémov. Máme ešte dosť itemov, keby sme začali prehrávať, môžeme dať niekomu Zeker Herald, alebo môžeme mu dať niekomu Morelonomikon, prípadne Guardian Phaser. Dobre. Tak, čo z tohto bude? Dajte mi niečo užitočné. No, jasné. Ja potrebujem itemy. Nič iné ako itemy ma neuspokoja. Wow. Pekne Teamfight Tactics, ďakujem za to, že ste mi dali proste nič momentálne. Aspoň nejaký dvojkový hrdina, keby príde. Jasné, je ich tu milión. Máme tu jedine Rek'Sai, keby chceme ďalšieho predátora. Dvakrát Rek'Sai. Ona je aj Steel. Počkej, Rek'Sai je žena? Asi hej, podľa mňa. Nedám asi toho Jaxa, je mi úplne na nič. Tým, že som nedostal žiadny item a že som sa nevylepšil, tak teraz je vysoká šanca, že nevyhrám ďalšie kolo. Proti velice nebezpečnému dvojkovému Yasuovi s 10 000 itemami. To je nice, ja som si tu nedal druhú pozíciu. Dobre, aspoň jedného sme mu porazili týpka. Náš Skarner si dal toto, to je ultina na Yasuovi, Yasuo je mŕtvý a ostatní všetci sú mŕtvi moji. Tak Warwick, boli všetci takí, čo majú 10 stunov na ňom. Proste roztočí sa Renekton s týmto, s Jaxom. Proste ja neviem predstaviť také kombo, vlastne. V týme. Jax a Renekton by na teba skončili naraz. To by si nemal šancu, ani keby si 10 krát flashol. No, to je smola, no. Takže Nocturna tu máme teoreticky, keby chceme. Je tak všetko v momentálnej situácii. Krystal. Krystalov môžeme mať. Aška. Aška aškojúca. Ten by sme mali dať niekoho druhého. Dáme tam toho Azira. Easy. Zatiaľ prehrávame. Sme na treťom mieste. Už sme klesli. Najväčší damage má Kugmavo. Tento týpek má v ďalekých krajinách Kvinu, ktorá skočila na nášho Yasu a okamžite ako ho videla. Asi sa tomu zalúbila, viac menej. Tento ma rozbije asi, no. To je celkom bolestivý damage, čo mi práve dal. A okamžite sme poslední. Chápeš? Z druhého miesta poslední. To je nice! To som vždycky chcel. Potom som dúfal, že sa mi to niekedy podarí, že... OK, som prvý a potom, že dovidenia, milý Heez, maj pekný deň, nech sa ti darí. A máme dvojkového Yasua. Berserker Glacial Electric. Môžeme zobrať toho Volibíra. Môžeme zobrať Volibíra. A na Yasua môžeme dať Guardian Angel. Prečo nie? Nech vydrží trocha. Horšie je, že tomuto dáme toto. Nech má viacej HPček ten Skarner. Viacej itemov nemáme, to je strašne fair toto. Keď my budeme prvý vyberať, kedy teraz prehráme viac menej. Možno neprehráme, uvidíme. Takže predná línia Yasuo je celkom sila. Ultina rýchlo! Iba na... Nehovor, že odteraz dávaš ultinu iba na jedného človeka. Eblanku zabiť, výborne. Celkom remizový stav. No už to ani nie je remizový stav, pretože tu asi prehráme. Tak hodne prehráme. Prečo oni majú štíty? Uha. Budeme prvý vyberať, dúfam, že tam bude niečo dobré teda. Asi Rek'Sai. Kde som ja? Som hore. Nevyberám dokonca prvý, ale druhý. Rek'Sai! Bereme Rek'Sai. Bereme Rek'Sai. Asi vymeníme za toho Azira, keby má dvojkovú Rek'Sai, tak to bude lepšie možno. Ooo, my sme dokonca tretí odzadu. A to nie je až také zlé. Škoda, že nechodí ďalší Blademaster. Dal by som ešte nejakú Blademastríka.
Rek'Sai sa nám tam pridala do boardu, dvojková, dáme ju na mesto toho Azira. A dáme. A bench? Môžeme tam dať toho Kog'Ba naspäť. Týž mi prečo mám viacej, aj 5 z 5 mám, dobre. A došiel nám Sivir, to znamená, že dáme si ďalší level a budeme mať dvoch playmasterov. Rek'Sai ďalšia. Ináč tu nevidím nič výhodné. Ty chudák, ten Yasuo v prednej línii. Možno oni majú Warmoga. Tento má extrémne množstvo itemov, to je strašne fair. Oveľa lepšie itemy má ako ja. Aj tak vyhrám asi. Ty môj Yasuo už dal 3-krát ultinu. A nesmrteľný Braum s Warmogom, to ešte možno vyhrá. Warmog hodne doplňa HPčka. To je tak nezabiteľné, to tak dlho trvalo proti tejto Rusty. Dlho trvalo, no. Môžeme mať dvojkového Volibeara. A môžeme mať dvojkového Azira. Môžeme si zobrať ešte Warwicka k tomu. No a teraz mi povedz, čo mám robiť. Pretože môžeme tam dostať aj toho Volibeara, môžeme tam dostať aj toho Azira. Volibeer by bol taktickejší, len by sa nám rozstrihli Blademasterovia. A my tu musíme to... ...meniť, že ja by som si rád nechal aj tých Glacialov, ale... Aha! Budeme musieť dať pre Skarnera asi. Dáme tam Volibeara. Bude oveľa lepšie, no. Keď si mi utočia na toho Yasuo chudáka. A čo si on má Guardiana, tak znamená, že sa spametá, okamžite dáva ultinu, okamžite zomiera, okej. Aj jeho Guardian Angel je dole, čiže to sa mi páči. Prehráme. Že on má proste OP item. Aha, on tu má 10 000 kogmavou. Okej. Keď ich zbiera. Tak, máme tu nejakých Nocturnov. Dobre. No nemusíme teoreticky nič kupovať. Čiže toho Skarnera by sme mali dať dole a mali by sme tam do tohto. By sme mali Glacialov a Skarner pápa asi. No dáme mu Guinsoo a tomu to dáme toto. Nie som veľmi spokojný s tým, že Rek'Sai má Guinsoo, ale to by som stratil Predátorov. Pretože mohol by som ich získať naspäť, ale... Stalo by nám... by ma to troška surovín, no. Koho mi tak rýchlo zabili? Dúfam, že tu bude zaujímavý item pre mňa. HPčkový item je celkom okej. A dokonca dvaja... Čo to je? Aatrox a Azir. Okej. Že Brauma si môžeme zobrať, teoreticky. Namiesto toho Azira. Že to je Glacial. A Redemption? To by šlo. A ďalšia HPčka. Volibeer nech čo najviac vydrží. Toto máme útočnú formáciu. Skôr, že tá Sivir je taká slabúčka. Ale začíname mať dosť bodíkov na to, aby sme niečo spravili. Sme predposlední stále, ale... Aby potom nebolo neskoro, ale tak tým sme o dosť teraz posilnili. Som zvedavý, či porazíme Kulfudzera, ten je posledný. Ak ho neporazíme, budeme rolovať. Ak ho porazíme, tak ešte možno chvíľku počkať. Zatiaľ sa to pre nás vyvíja celkom dobre. Naša Rek'Sai tu nejaká attack speeduje. Čo to je toto? To je medveď. Medveďku, daj lapku. Pôjdeme. Okej. No ako sme ho porazili, ale bolo to hodne close. Musím uznať. Ten takzvaný super close. Dúfam, že mi YouTube nedá proste ban. A video za to, že to tu spieval. To by mala byť ľudová pestička, to by malo byť OK. Máme tu Warwicka ďalšieho. Čo tu ešte máme? Rek'Saiku? Rek'Saiky moc nezbierame teraz, ale tak... Je tu Kog'Mava.
Ďalšieho kok má mať? Ďalšieho Skarnera. Preno. Ešte toho Brauma som vyhodil pred chvíľou, že? A máme tu Sivira, tu potrebujem. Za koho teraz? O, aby prísť Sivir dvojková aspoň. Kde? Máme ju. Sme hodne prehrali proti tomuto Pantheonovi. Našťastie nemal Pantheona, takže je to celkom OK ešte. No budeme sa musieť obracať, aby sa nám podarilo sa dostať z tejto biedy, v ktorej sa práve teraz nachádzame, milí diváci. Ale nevadí. Ešte som pochopil, na čo sú tieto kruhy v minulých videách, takže som dvojnásobne silnejší, ako som býval predtým. Co nám prišiel Yasuo a Warwick a Olaf. Berserkerov nechceme asi zbierať, či? No, na Sivir nemáme aký item dať ani. Ale hlavne, že je dvojková, hej, to je už akože v pohodičke celkom. Dvaja volibíry. Ďalšia Sivir. Akože najbližšie sme trojkovému Warwickovi asi. To by sme hodne potrebovali, lebo prehrávame tu na vojny. To sa ime na prdel. OK, najbližšie sme trojkovému Warwickovi a musíme ho niekde dostať. Lebo keď nie, tak sme nahraní. Som povedal. To nás porážajú. Poďme si vyberať. Možno, že aj prvý. Nie prvý, aj druhý si budeme vyberať. Sme také vybrali. Zoberiem HPčka. Pachtu nebudem brať, špatulu. Aj tak by som potreboval dve. Dúfam, že mi príde Warwick teda. Najväčší damage dáva ten Volibear. No tak ten preto asi, lebo tam najdlhšie vydrží. A nie preto, že by mal najväčší damage? Ale tak uvidíme. Elektrický by tiež neboli zlí. Potrebovali by sme nejaké ďalšie bonusy, ale keďže sme poslední, tak sa nám moc nedarí, no. To ste si asi stihli všimnúť, milí diváci, že sa nám až tak nedarí, možno. Ale nie je všetkým dňom koniec, pretože teraz sme dostali toho Volibíra lepšieho, dobre. Yasua. Warwicka. Výborne, máme trojkového Warwicka. To mi zdá ako celkom bonus. To sa mi zdá ako celkom bonus a vylepšíme si toho Volibíra na to, aby dlho vydržal. No a som zvedavý, či sa nám podarí tu ešte niečo vybojovať, hej. Teoreticky by sme mohli ďalší level. Vardenov by sme mohli mať? Nemohli mať, mám taký pocit. Môžeme si dobrať ženu. By sme mohli mať tých Cloudov. Stykov nemôžeme mať. Ja som tu tak ako zvedavý, či môj... Volibear niečo vydrží, hej. No, dal tam tú Redemption a moc dlho nevydržal. Sivir sa tu tiež o niečo pokúša, ale toto bude zase prehra pre nás, no. Ako nie je to až taká zlá prehra, ale je to prehra a prehry už bolia, pretože už mám málo HPčiek. Toto celé prerolovať asi. Yasuo. Volibear. Volibear. Potreboval by som toho Volibeara ešte. Yasuo. Volibear. Dobre, máme trojkového Volibeara, to znamená, že dvoch trojkových hrdinov. To sa mi nezdá až tak málo ešte, kebyže sa nám podarí trojkového Yasua nejako splašiť. Tento má viacej hrdinov asi ako my 7, že? Máme asi 6 len. Nie, máme tiež 7 podľa mňa. Ten náš Volibear tu nak pravdepodobne dlhšie vydrží, len on nemá dostatočný damage podľa mňa. No a Redemption nás zachránila teraz. Tento má nejakých poiznov. A
Ako bolo to hodne close toto. A tento keby nám už dal damage, tak by sme boli nahraní. Čiže dobre, že nám nedal. No a teraz mi povedz, kde nájdeme ešte jedného Yasua. Vlastne dvoch Yasuov potrebujeme nájsť. Môžeme si zobrať aj Olafa. Ja myslím si, že spravíme dvojkového Olafa. Okej, okay, možno spravíme. Tivir. Máme tu aj Kokmava. O toho sa teraz momentálne nestaráme, pretože by sme chceli Yasua. Ja tu stále počujem ten zvuk, ako keby... tej otravy. Krásne nejako bugnuté. Neviem, či to môžem nejako... No, aspoň si užijeme ten zvuk. Ja keby za nami ide Singed 10 minút. Ó, oh, niečo mi prišlo. Aspoň, že tak. Dobre, dobre, toto je zlý item, podľa mňa, ale nevadí. Lebo dostali sme ďalšie itemy a peniažky, čiže... Ó, oh, tu by ešte niečo mohlo byť. Nice, toto vyzerá veľmi dobre pre nás. Čiže môžeme mať Infinity Edge, to dáme Yasuovi, jednoznačne. Vierku môžeme mať dvojkovú. To nám až tak nepomôže, pomohol by nám jedine... Yasuo. Teoreticky bereme aj Jennu a pomohla by nám tu ešte aj tá Sivir. Celkom dobrý nábeh. To predať. Za tajeným dýchom hľadáme Yasua. Žiadny tu nie je. Tu je. Čo teraz? Lepšie to takto spraviť. Redemption nám až tak asi nepomôže, že? Zdá sa, že ten Mundo to je neporaziteľná hud, povadinka. Ktorý za zahrešenie. No, 7. miesto. Ďakujem veľmi pekne, milí diváci, za vašu pozornosť. Dúfam, že sa vám ďalšie video z hry Teamfight Tactics páčilo. Majte pekný deň.